Ahojky, práve sa nachádzame na hrade Devín. Ideme si pozrieť zatmenie slnka. Verím, že vám prinesieme nejaké exkluzívne zábery. Snad sa nám to podarí. Môžete sa pozrieť, koľko ľudí to prilákalo. Žiaľ, tá rada je na špeciálne okuliare, ktorých je veľmi veľký nedostatok. Nám sa našťastie podarilo si vystať radu a aspoň k jedným sme sa dostali. Takže som zvedavá, ako to celé dopadne. My sme na hrad prišli vyše 2 hodiny pred samotným zatmením slnka, nakoľko sme si chceli vystať tú radu na špeciálne okuliare. A tento čas sme využili na obhliadku hradu spolu aj s celoročnou expozíciou, ktorá sa tu nachádza. Takže určite odporúčam, ak navštívite Devínsky hrad, pozrite si ho naozaj, že celý areál aj spolu s týmito expozíciami. Takže našli sme si flek, uvidíme, či budeme mať dobrý výhľad. Každopádne ma zaráža, ako veľmi sú ľudia ufrflaní. Keď sme sem prišli, tak som počula sťažnosti na veľké množstvo schodov. Neviem, čo čakali, možno eskalátor na zrúcanenie hradu, alebo čo, neviem. Ďalej sťažnosti na veľkú radu, čo samozrejme museli s tým rátať. Keďže vedeli, všade sa písalo, že sú tie okuliare obmedzené množstvo. Detičky nám tu vrieskajú, klasika. No a teraz iba počkáme. Uvidíme, ako to bude vidieť a verím, že vám aj ukážeme, ak sa bude dať nejaké to krásne zatmenie. A teraz nastáva sťahovanie národa. No nič, ja by som povedal, že auta tu zatiaľ necháme. Opäť dáme si gól.
Nikam, to pomôže, my musíme ísť bolt kolobežkou. nikam sa nejde. Myslím, že túto noc budeme spať. Proste tu. Deku máme, môžeme spať tu. Alebo že by som to zobral cez túto trasu. Jasné. Však to vylezeme, hľadám pri Novom moste. Ďakujeme, že ste boli s nami pri tomto neuveriteľnom zážitku a verím, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, môžete dať like, odber, čokoľvek, budeme veľmi radi a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čauky, čauky.